Zdravím tu Agent 426, vítam vás pri mojom ďalšom videu a dneska to bude z hry, ktorá má názov Roblox a dneska to bude minihra, ktorá má názov Natural Disasters. Ideme na to. Začali sme hru a máme tu hneď takto na začiatok, tu máme vánicu, respektíve snehovú. Panica to nie je, ale je to sandstorm, čiže snehová búrka, lebo to tu tiež môže byť, ale toto je piesková. Pre vysvetlenie sú tu rôzne katastrofy, ktoré musíme prežívať, máme tu rôzne mapy, na ktorých musíme prežiť všetky katastrofy. Každá katastrofa niečo obnáša, je to rizikom a tak ďalej. V podstate máme tu aj takzvané health bary, ježiš, mi to tu zrušilo stop. Health bary, keď vlastne úplne zomrem, tak sa vlastne respawním mimo tej, jak by som to povedal, mimo tej miestnosti, hej, no výborne. Mimo miestnosti, mimo tejto mapy, ale v takom lobíčku. Momentálne som vlastne prežil katastrofu, hej, a ideme ďalej. Tak to asi vyzerá pohľad z lobíčka. Na každom začiatku sa nám ukáže vlastne mapa, aká máme, a najprv sa vlastne máme chvíľku čas sa skryť, hej, a potom bude a potom bude katastrofa za chvíľu. Juj. Trošku tu akresne. Mne to zobralo vlasy. Proste zobralo vlasy. Koľko to tornádo je. Oh my god. Ono sem ide, ne? Kokos, ale dobre to fakt ako skutník šopa. Zničil tú celú budovu. Som rád, že som prežil došlo. Musím aspoň takto sledovať v búdke. No takto z budky, ako dobre to tu napáchalo škody. Wow. No, uj, je to sem asi. Je to sem, ide to sem. Prežili sme. Všetci skoro. Výborne. A to, že nás tu je tak veľa a ja stále nemám vlasy, tak je to docela fajn. Mne to proste, to tornádo zobralo vlasy aj okuláre.
Blesko, Rainbow Ride. OK. Zase sa nám zaťahuje. Čo to bude tentokrát? Ja som sa hitol, výborne. Sadneme. A ideme. Ne. Proste ku mne nikto nesadne. Zajímavé. Thunderstorm, ty vole, Thunderstorm. Tam budem sa modliť, aby mi netrafil blesk kabínku. Prosím. Jasné, že mi to trafilo, ja som mŕtvý. Tam dole ostať niekde. Bože, nevadí. Prvá smrť. Survivals. Toto mám dobrý účes. A už mám aj vlasy. Aj okuláre. Takže tam nejaký. Tam tá kabinka, halo. Prežili. Raz, dva, tri, 4, 5, 6. Super. 6 prežili. Dobre, máme zase prison. To som mal pre chvíľočkou. Tento raz sa nám neblíži nič. Žiadna čierňová. Ale som sa nevie, čo to bude dneska, teda tento raz. Na to som veľmi som veľmi zvedavý. Možno to zase nebude Earthquake, lebo ma asi poradí. Jasné, že to je Earthquake. Dneska po druhý, Ježiši Kriste, podľa sa mi nohy. Dobre, vonku, aj keď možno ma to udre. Tancujúce bloky. No a dobre sa mi to seká. Toto Earthquake, ježiša, len aby som nevypadol mapy. To je dobré, že ty proste stojíte na mieste a takto skackate. A to vietnica, ten som ma prežil. Fakt sa mi to seká. A toto docela fakt veľmi prežilo hen tam hore. Je. Kokot Moonwalk. Počkaj. Moonwalk.
Si moonwalk. Ne, moonwalk. Tu stojím na strome. A prežili sme. Wow. Super. Bože. Jaké má super tričko tento. S ním si musím dať fotku. Ale ne. Ste sa mi ľúbi jeho tričko. Konečne sa mi to aspoň až tak neseká. No to Erko je fakt sekavé, ty kokos. High school, mapička moja. Zase sa niečo blíži. Poďme pozrieť po okolí. Creek. Bude podľa mňa nejaká sandstorm alebo niečo. Tu bude sandstorm. A to keby bola sandstorm, tak to by som mal už také... Už čas sa budem držať tuto. Tu, v týchto priestoroch. Tu. Tu sa budem zdržiavať. Flashwood. Flashwood. Takže... zatopujeme sa, no výborne. Dúfam, že to stihnem. Dobre, stihol som akurát. Paráda. Ešte, jak to je vysoko. Vy ste Ježiši. A ničiť tú budovu celú do spodku. Ježišu. Akorát sa to začalo rúcať. Fuj. Nech to vyzerá. Jak to vyzerá bez toho flash. Kokos. Sa akorát začalo rozpadať podľa mňa. Nech ma to odhodil do boku proste. Pekne. A niekto napísal do chatu Sigma. Launchland. To je naša obľúbená raketka. Raketka. Boli časy, keď som to mi nehrával. Teraz som mu veľmi dlho zase nehral. To musím priznať. Veľmi akože aj možno aj 5 rokov som ho nehral. Veľmi dlho. No, záleží čo bude. Ešte sme nemali sopku, nemali sme tu piesočnú blbosť. Piesočnú blbostu, sandstorm vlastne, pardon. Nebola ani tá tsunami ešte. Do tretice earthquake, hej. Do tretice, jasné, ty vole, do tretice earthquake. Paráda. Koľko to sa dobre, že sa to všetko Ježiš Kriste. Juj. Čakám, dokým hento všetko spadne, ty vole, za chvíľku toto. Juj, ne, netancuj. Juj. Menšie pretlaky. Tá budova. Ježiš, mňa to hituje, tie bloky. Ježiš, stop. Budova celá, no. To ide všetko sem. Zase. Nechcem, aby ma trafil blok. To
nebude zase boh vie ako. To na kraje už nemôžem ísť, lebo to prepadnem, hej. Tu už na kraje to prepadnem, hej. Tento kraj by som už prepadol. Ježiš, ju to zhodilo, chúdetko. Prežil som. Ježiš, tento skin lišky je aký pekný. Sa mi ľúbi. Prežili sme. Tu Fox. Čau. Ečka, ja si ťa chcem vyfotiť. Ja viem, že no, nechcem byť ako fakt nadržaný, ale proste sa mi páčia tie skiny. Túto mapu som ešte tiež nemal dneska, ale viem, čo to je za mapu. Nič sa neblíži. Som zvedavý, čo bude. To zase bude sopka, tak má, teda, tak to bude oné, tak má asi ohne. Tak to bude zase zemetrasenie, tým máme. Čo? Umieram, ne? Jaká biela. Sa ma nedotýkaj. Čo to je ten COVID? To budem radšej tu stáť, ale neviem čo to je, nejaký ten vírus, toto je novinka, to som ešte nemal. Nechápem ani čo to je vôbec. A tamto čo je na zemi, to fialové? Ja neviem. Proste budem tu stáť, no. Absolutne neviem, čo to bolo. Nevidel som tú katastrofu ešte takúto. Ani som nechápal, o čo sa vôbec jedná. Takže... Toto sme mali už na začiatku. Chcem ešte netočil, hej, samozrejme. Čiže to ešte Hellfight Team. Bez chvíľkou som sa roztyčoval, som mal túto mapu. Čo? Aha.
toto je vlastne Volcanic Eruption. Jak to ešte k tomu do toho hrá aj tá hudba z toho zábavného parku. Veľmi zaujímavé. Kokos. Juj. Ty aká veľká kocka, fakt. Dobre, kocky tu lietajú. Aby ma netrafila. Tá kocka, ale nechcem to zakriknúť a vyhýli. Dobre, dámy a páni. Aj nám dotleskali. Ďakujem, že ste si už dnešné videjko a ja sa na vás teším na budúce. Nebudete dať like, odber so zvončekom. A ja sa na vás teším na budúce. Majte sa krásne a zatiaľ čau čau.